ale keď som to tak napočítal, tak my by sme boli tu schopní v Leviciach vytvoriť aj 3, možno 4 extraligové družstva, ktoré žiaľ Bohu sme nevytvorili, ale tým sme pomohli slovenskému volebalu v iných centrách, ako je Bratislava, Nitra, Pezinok a podobne. No, ale mi predsa len nedá a urobím nejakú výnimku a spomeniem Moniku Kováčovú, ktorá sa zúčastnila na majstrovstvách sveta juniorov v Portugalsku. V 1991, tak nejako. Ešte som tu sa zastavil pri 3 menách. V roku 2011 na majstrovstvách sveta v Peru junioriek sa zúčastnili naše odchovankyne Nikmonová, Hudecová a Lukáčová. To sa tiež nestáva tak. No a spomeniem ďalšie 2 mená, to najčerstvejšie z tohto roku, kedy Terka Hinzelerová, Romanka Hudecová sú majsterkami republiky, účinkujú v Slávii Bratislava. Nebudem ďalej čítať, aby som vás nenudil. Chcem zaželať novému výboru pod vedením inžinierky Vidrovej a manažéra pána Henčeka a podpredsedu pána Popelára, aby v ďalších 50 rokoch dosahovali podobné alebo lepšie úspechy. No a potom vám o tom zase niečo porozprávam. Ďakujem.